potrebujeme nejakého zvukára superáckého. Tak to bude Vicky. Dobre, ty si režisér, ty si Klapka, ty si zvukár a potrebujeme ešte koho? Jožo na scénu! Čaute, je otvorený Talín. Kečka, doniesol si svojmu synovi Ešte ne. Tak nemôžeš ísť do klubu. Prečo Kým nebudem? nedoniesieš synovi kartičku poistenca, nepôjdeš do klubu. Ja nepôjdem do klubu? Áno, ty. Prečo ja? Lebo nevieš si vybaviť základné veci, ani pre Ale ja mám iné problémy Nejdeš do teraz. klubu. Môže mať aj ja niečo. A čo ty si? Ježiši. Tak dajte mi ujo. Pozor, Klapka, akcia. Dobre, výmena. Teraz bude výmena. Teraz výmena, ja mám to, ty zas také a výmeni, aby sme sa nehádali. Ty si už vymenil, ja nevymením. Ale Mária, máme kamerky. Poďme, hej, Ujo. Ale začo, počkaj, čo som spravil? Kečka, budem s tebou jednať ako s dieťaťom, keď sa budeš správať ako dieťa. Donies svojmu synovi kartičku poistenca, vybav si doklady, dobre, staraj sa o seba, budeš môcť sem chodiť. Zatiaľ je to klub pre deti, dobre? Ty nie si dieťa. Ty si otec dieťaťa, ktoré sem chodí. Nero, ty si otec dieťaťa, ktoré sem chodí, dobre? Kečka. A tvoje dieťa sa nemohlo chodiť, lebo ty nevieš mu vybaviť základné veci. Preto. Toto je náš Pentagon, tam je Jožo! Na 3, Klapka, akcia! Ale máte natáčať Joža! Na 3, akcia! Na 3, akcia! Môžem ja! Jožo! Dostal sa na scénu! A poďte režiséri! Poďte hore! Jožo, akcia! Jožo, akcia! Jožo, akcia! Ja sa vám páči Mix klube! No, natáčaj! Dobre! A ja nemôžem už urobiť nič viac preto, aby si sa ty postavil na nohy a urobil Na to prosím ťa, mne tu nedávaj Nebudem tie na to. školy a one Nedávam dobre. ti žiadne školy. No. Ja len nemôžem... Sa uvedom, ale čo vyprávaš. Uvedom sa, čo vyprávaš. Čo vyprávaš? Dobre? Keď potrebuješ, Kečka, nejakú pomoc, ja som ochotný ti pomôcť. Myslím to vážne.